Z Košíc organizácia Cinefil a nám predstavia kino Úsmev. Som fakt zvedavý, čo všetko o ňom povedia. Dobrý večer, ja som Lukáš, toto je Saša. My sme časť Cinefilu, alebo nového košického kinematografického kartelu. Tu sú naši kolegovia. Chcel by som vám trošku predstaviť to, čo sú naše aktivity súčasné a budúce, a trošku na záver aj to, čo ako nadväzujeme vlastne na program Eskalátoru. Cinefil vlastne vznikol ako filmový klub niekedy v 90. rokoch, potom my sme nadviazali na činnosť kina ako partia študentov niekedy začiatkom milénia, teda okolo roku 2001. A párkrát sme ale museli meniť priestor. V súčasnosti ale sme ako oživili tú myšlienku filmového klubu alebo artového kina, alebo ešte lepšie povedané Centra audiovizuálnej kultúry v Košiciach, a celá tá energia smeruje do kina Úsmev. To je momentálne prázdne. Tu máte možnosť vidieť vlastne našu vizuálnu podobu, s ktorou komunikujeme na Facebooku a stránke. Prinášame do starej budovy kina Úsmev nový program, snažíme sa o artový program, filmy pre náročných divákov, pre menej náročných divákov. Podarilo sa nám už oživiť napríklad aj premietačku 35 mm filmov. Toto je náš pravdepodobne budúci vizuál, kde chceme pripraviť vlastne program pre rôzne skupiny mladých, pre deti, sociálne slabšie rodiny, pre starých ľudí. Tu je záber z prvého premietania v kine Úsmev pod našou hlavičkou. Je to premiéra košického autora, muž, ktorý sadil stromy. Autorom je Michal Gálik. Vlastne podporujeme takto aj prezentáciu nových autorov. Toto je miestnosť kina Impuls, je to v našej budove a tu nás sa snažíme premietať fakt veľmi náročné filmy. Máme tam cieľene pripravených veľmi málo sedačiek, aby sa tam ľudia cítili naozaj dôležito. Toto je naša veľká sala, tam je 350 voľných miest a keď sú úplne všetky voľné, čo sa stane iba keď pripravujeme nejakú akciu, bože, aj tam vidíte našich pracovníkov, tak sa snažíme naše kino prezentovať na rôznych iných akciách. Napríklad toto je naša účasť na Kurmán Feste, kde sme skončili ako druhý vo varení. Máme tu aj našich superov, tuším, ktorí nás tromfli, ale vychádzame dobre so všetkými stále. A potom vlastne naše občianske združenie pripravuje rôzne konferencie. Toto je konferencia pre Bož. Toto je konferencia, ktorú sme vlastne pripravili v priestoroch Tabačky. Toto je náš zatiaľ asi, môžeme povedať, najväčší projekt X Apartments, divadelný projekt v Košiciach, kde vlastne sme vyťahli umenie do súkromných bytov a malo to v Košiciach veľký úspech. Toto je záber tiež z jedného predstavenia. Vlastne vďaka tomuto konceptu sme objavili aj my, Košičania, aj nekošičania, vlastne nové stránky mesta. Videli sme Košice z pohľadov súkromných bytov a tiež sa vlastne obrašila história jednotlivých obydlí. Ďalší náš projekt tohto roku bol festival brazílskeho filmu, Brazil Visual, ktorý bol vlastne prvý ročník na Slovensku. My sme boli tretím mestom, kde sa uskutočnil. Odprezentovali sa tam nové filmy z Brazílie. Ďalším projektom bolo Game Culture Play Again, kde vlastne sme prezentovali alebo rozprávali o počítačových hrách ako o umení a o kultúre počítačových hier. Toto je vlastne tiež záber z jednotlivých prezentácií. K tomuto semináru vlastne bol pridružený aj workshop pre širokú verejnosť, kde mali možnosť účastníci vytvoriť ako keby hru naživo. Za 2 dní urobili úplne úžasné inštalácie, ktoré ľudia prechádzali a vlastne hrali hru úplne naživo, boli oni tými figurkami v priestore a vznikali fakt veľmi inšpiratívne inštalácie. Toto je napríklad jedna z nich. Toto je úplne najčerstvejšia akcia pre detské domovy v Košiciach. Spolupracovali sme tu s organizáciou Úsmev ako dar. Opätavo sme sa obliekli do kostýmov veľkých, aj malých, aj
rohatých a vlastne snažili sme sa aspoň nejak spestriť deťom program. V kine Úsmev ponúkame aj náš úsmev, toto sú naši pracovníci, ktorí sa starajú o naše občerstvenie pre všetkých, čo prídu do kina. Vlastne máme veľa príležitostí pre dobrovoľníkov a odovzdávam slovo. Ja by som len ešte na záver rýchle vo finále chcel trošku predstaviť to, čo robíme s Osendym, s našim mentorom. Nám prišlo veľmi dobré vhod ako program Eskalátor, pretože vlastne prišli sme, zároveň teda vstupujeme do nového priestoru kina Úsmev a teda celá tá naša energia aj v rámci Eskalátoru smeruje do kina Úsmev. Chceme získať budovu od mesta na dlhodobý prenájom a je to dlhá cesta, ale veríme, že aj za vašej podpory sa nám to podarí na budúci rok, aby sme mohli projekt audiovizuálneho centra v Košiciach realizovať v Úsmeve. A zároveň, ak chcete priestor omakať vlastnými rukami, tak zajtra tam bude Peča Kuča Eskalátor, takže pozývame všetkých. Ďakujeme.